To je čo? Tento? Jaký dokrúzený krk? To čo je? Čiže ak ujdem? My hráme rančice. Gipne niekto sap? No dobro. Aj na teba veľa. Ok, Mauricius. Ak ujdem, dávaš sap sám sebe. Ak neujdem, dám ti ho ja. Tyko, ak neujdem, ja niekomu prijebem. Radek. Krásne nahodenie puku. Vice. Dobre. Mútem týchto tieto pepegáčov. Koľko to musím ujsť? To nie je šanca, aby sme dojebali nejakú čet toto. Easy to musí byť. Chápeš? Čo tu klok chceš? No ukáž sa. Ten nový vrah je asi v PTB, ten testovací kokot, že? Ty piči zjebany. To je kokot! Prišiel po mne ten gumáka skurvená. Kokot, koľko mi chýbalo? Koľko tomu chýbalo, chlapci? A po lekárničke piči. Díkes, chluci, díkes. Respektujem ťa, pozri si ich stránku, majú info o novom update, príde za chvíľku. Jebal ich pes. Jebal ich pes, kamaráde. Ja som zvedavý skôr na tú singláč hru, čo má vysť. Prosím, nech to... Môžem zahielnúť, kurva. 2025 má byť ďalšia hra od DBD ľudí? To má byť až 2025, tento? Takže mi to nevyjde. Po piči mi to nevyšlo. Super. Excelento. Keby mňa hľadnete vy, vyjebanci? Nahňa niekoho, asi.
Dobre, poďme. Ja som myslel raz? Dobre. Kde je ten pičus? Ich to niekde dýchčí. Ani ten mŕtvy. Ty koko, jaká paleta. Dneska bol popiči filmový zážitok, že? Či včera. Bola to jebička, no. Skôr to dneska skipneme, kamaráde. Viem, že by som to nezvládol ďalšiu takúto bombičku. Ale zajtra by sme mohli. Čo sa pozeralo? Vivarium. Popiči film, isto si to pozri. Jeden z tých lepších. Toto bude jak dlho zatemnené, toto. To by sa akože mohlo, či? Zatiaľ nebudem? Budem. Dáme komédii dneska na zlepšenie nálady. Komédiu. Komédie už nie sú komédie, chápeš? Je aj piatok, no to asi neuvidím. O koľko je ešte v sobotu ten box Joshua s oným? Teda, koľko Joshua? Fury s oným, s usikom. Dobre, dvaja sú na háku v basemente, po piči. Musel si ma všimnúť, ten skurvisín vyjebaný. A tie gumy skurvene sa nechali dvoma dvaja chytiť na jednom mieste. Adrenalín. Ty skurvisín! Prasa, poj... Jak tu číha neviditeľný kokot. A nám sa nedarí? Peťa, poj hrať radšej. No poďte pre mňa, poďte pre mňa. Najslabší vrah. Keď skríkem, tak si zježia chlpy na cicine. Možno sme zachrániť, možno. Dobre, a dorobí toto. Dobre, dostajem adrenalín a idem sa okamžite schovať. Komcus nemáš. Ty skurvisina.
práca, kamaráde. Ty skurvy si. Prečo mi nedal lite? Prečo mi nedal lite? A ten môj Kempy prečo, kurva? To je skurvisin. Markus, ty si totálna skurvisinská zbytočná guma, ty kokot. Že nepodrím, čo robí ten kokot. Sábne nám ti ho. Ja som vlastne ušiel. Ja som jediný niečo spravil s týmto skurvisinou. On ušiel. Ježiš, to je kokot trapný. To je trapný kokot, no Peňa, poj. Kde je? To vypla? Napísal som jej, že poď, poď. Idem tomu vyjebám svoj dať cap, skurvenec. Rang 1 killer presí všetko a takto lacno prehrá. No nič. Play, killer. Idem ich tu vyhádzať, chlapci. Idem ich tu vyhádzať, týchto vyjebancov, chlapci. To je koľko vrahov, ty kokot? Nových. Ahoj, tady Senu a momentálne sa koukáme na filmík s Radkem a nepôjdem hrať s Rimišo. To čo majú baterečky, pičovinečky, žebráci, ty kokot. Neviem, že mám hrať Spirit, možno som mal aj niečo iné. Neviem, aká je Spirit teraz. V mojom podaní bude každý killer bída. Ty chápeš, ja som najlepší hráč tejto hry, keď som dohrával? To rang 1, chápeš to? Rang 1. Nič na tým už nebolo, ja som bol proste top tier, chápeš? Aj utekač, aj skurvený vrah. Radek, drž piču. Čože? To tady bouchlo.
Si vyjebanci. No po ty žumpa. Tak to hážeš paletku, ty kurvička malá, malička. Ja som ísť za jedným totémom, čiže? Pre niečo. A neviem prečo. Vy kurvy vyjebané! Zrovna nejaký infoperk, vieš, že by mi ukazovalo, že kde niekto je, ty kokot. Dobre, čo robí toto? To nie som chcel spraviť, alebo nechcel, pravde. Žumpa. Ja mám nervy ako čo robila za mnou? Nemá tu pičo, že keď zbyhnem, tak je v piči, že nie. To koľko to je jedlo to má? Dobre, neberu na zavrahu nikdy. Neberu na zavrahu nikdy, nehrám na posledy zavraha.
Jak mám chytiť, povedzte mi. Kempím? Čo kempím? Koho ty koko, že nikto nevisí? Jak môžem mi kempiť vôbec niekoho? Ale čo? Takže už je zachránená aj za toto, hej? Tejto hre, kamaráde. Dobre, že mám tie generátory normálne cez celú mapu od seba. To nedostala hit, mi chceš povedať. Dobre. Takže nedostala hit. Sranda je to, ako táto hra. Čo ty žumpa vyjebana. To čo ako? Čo oni sú normálne slabí ako ona vyhrajú len kvôli tomu, že sú spolu? Ty kurva vyjebaná, koľko máš tých palie, ty piča!
Popiči, bratku. Dobrý si jak kokot. Dobrý si jak kokot. Úplne naložený. Piču sáci vyjebaný. Kde sú detská skurvené? Hrange na kempy? Čo držím si brány? Čo nemôžu robiť píčoviny non-stop, ty kokot? Vyjebanci, ja nemôžem ničiť, čo? Kokotkovia pojebany. Žebráci, všetkých štyroch, ty kokot. Všetkých štyroch, lebo som skurvený pán. Čo? Čo ty kokot, kam kozvíš prstom, ty jebek pojebány? Povedz. Debilci. Koľa ma to vynervovalo, ako aby som niekomu najebal kvôli tej hre, chat. Lebo sa nechali, lebo pochopili, že sú 4 a že nebudú za kokotov, vieš? Toxic perky? Ja mám nové perky, čo hrali pred 2 rokmi. To ani to nové nemám, však by som ich rozjebali ako kokot. Tu sú levely v tej hre a proste pravda je taká, že spirit je slabý vrah, nemám perky, vyjebal som ich štyroch, nemali absolútne žiadnu šancu a tým dokončia boli primate. Pochopte to. Pochopte to, že som proste dobrý jak kokot. L2P. Noobs. Kokot. Noobs. Z
Zabiješ všechny, ja kúpim sub. Teraz zabil štyroch, počúvaj, jeden z vás mi je dlžný resub, neviem kto to bol. Vice, díky za ten oný, host. Haori, díky, Matúš, ďakujem. A... dal som štyroch, chlapci. Poďme. Kde to je? Odmena. Killery si úplne easy. Keď mám v rukách ja toho killera, tak je to jednoduché, popravde. Keď mám ja v rukách, tak je to proste jednoduché, ja kokot. Lebo som proste totálne... strobe a kokot. Ešte jednu hru, idem utiecť a potom dám Minecraft hardcore, jak to pôjde teda. Možno to nepôjde. Nespí. Až pôjdeš zajtra, alebo kedy dáme, ok. Daj rank 1 za killera or no balls. Cháni, dám, že sa nechci trafiť čas, chápeš, ja som proste v tej hre dobrý. Keby chcem, idem 2 milióny pointov na vraha, ty kokot, spravím jednoho full perk a je koniec, chápeš, to je úplne jednoduché. Len sú to nervy. Počo, to už je jedna ráno? Ty môj blázen, čo to je jedna ráno? Tak rýchlo letí ten skurný čas dneska. Seva, ne? Seva, ne? Lebo som nahral 3 hodiny Bastet, ticho, musel som. Skoro som ušiel. 5 minút, máme nový rekord. Čepeš? Dobre, vám, že tu už zase nebude nejaký vyjebaný vrah. Už si tady stávaš? Ale píču. Tak stane o 5, nech nestávaš o 6. To pomáha. Na prax, tam som aj nešiel. Ti hovorím, ja som mal školu, keď mi dingla 18, keď mi dinglo škola, tak ty kokot, to bola pohoda, ja kokot. Kde si bola, Damik? Mal som robotu. Sam mal, normálne pýtal majster, že či prídem na prax. Hovorím, že uvidím. Pohoda, potom si chodil brigadovať za 1.50 na hodinu. Nie, toho som bol zamestnaný. Ty kokotko! Ty skurvený clown! Tak ma spomalil ten kokot haranský. Ty máš home office? Tak to je klídeček. Poďte pre mňa vymočalovia, kde ste? Očividne sa im nechce, že? Poďte chalani, nemusíte ísť. Nechoď ku mne hlavne tých mučák. Dlho vydržal utíkať, že? On pôjde za nimi priamo, takže ho môžem savenúť, to by mal byť free save. Možno aj nie.
Jak? To na jakú diaľku akože Masekol mi prosím povedz? Cez celú paletu Masekol, hej? Kamaráde, na to naj, ako si zaslúži po krku, facáka. Klavníček pojebaný. Ja by som sa vedieť, že prečo keď vybuchol generátor, ten vod sa nerozbehol oproti ním, ale išiel proste oproti mne, čo je jebli. Nižam, čítam, len nie nahlas. Som mŕtvy. Ty si taká piča, prečo ako tomu uhla, tá kurva vyjebaná. Kokot vyjebaný. Dobre. No nič, moji, opravujte. Neboje sem, že nie. Hýlne ma to, či nehýlne čet? Asi nie. Dob, mlč. Hneď sú mŕtvi všetci traja. Alan Wake'a nehral som. Nudička. Ale videl som, kúval som dneska Šania, chlapci, ak hral Dark and Dark. Ja nechápem, jak to zvláda hrať s tými kokotmi, čo tam on hrá. On tam hral, oni potom húkali proste, že on nedokáže nikoho zabiť, čo? A pritom tam zabíjal asi troch alebo koľkých. A non-stop mu tam ten Max Verstappen, nejaká zvučka skurvená a v kuse a húkalo mu to tam jak kokot, lebo to tam má zadarmo v ceste blerpy. A non-stop. Kamaráde, ja som mal len nervy za neho. Max Verstappen, tu. Vieš, tá píčovina. Clash duel bol 50, čo si vyhral blázen. A nedal mi ani sap, tá svinia. Prečo som ho videl cez stenu? Musím ísť pomôcť.
Oni neopravujú. Oni neopravujú! Som ho zabil, bohužiaľ. Na Twitch, a tam už iba minimálne chalani, sem tam iba film, väčšinou sme času tu, keď som live. Kamaráde, jak som to dal jak chlap? Choď, buď ma. Kamaráde, som tam zachránil všetkých troch, chápeš to? Pš, pán. Dobre, ušiel som za vraha, už som to aj utekača, četr, lebo teda zabil som za vraha všetkých štyroch. Mission complete. Uvidíme čo teraz, všetci, uvidíme čo teraz. Vidím proti potom, ale prosím ťa. Keď si proste mladý a talentovaný, jak ja, kamaráde, tak vyhrávaš. Čepeš?